Tak ja som o stoličky Neseda počula už dlhší čas a teda priamy ten súvis s ňou, alebo priamy kontakt s ňou som nadobudla po stretnutí zo CBRE, kde som mala teda, zúčastnila som sa na konferencii a vyhrala som tam teda túto stoličku. Donesli mi ju domov, začala som ju používať na home office a bolo to super. Vyskúšala som si naozaj všetky tie typy polôch, dokonca môj syn na nej z domu pracoval, alebo teda si robil domáce úlohy. Ale nakoľko moja práca viac vyžaduje, aby som bola prítomná v office, tak som si ju doniesla do práce a myslím si, že takto aj v spolupráci potom s vami zišlo. Kolega mi ju začal celkom aj brávať, čomu som bola rada, pretože vlastne vy ste sa do toho tiež tak ozvali, že ako by sme vedeli tú prácu rozšíriť a teda započať aj v rámci firmy. Tak ono to tak jedno s druhým išlo ruka v ruke, že videla som, že teda ľudia sú celkom naklonení k tomu využívať aj nejaké nové spôsoby sedenia, toho aktívneho sedenia. Dohodli sme sa na spoločnej prezentácii aj s pánom Zlatošom, na ktorej sa zúčastnilo dosť ľudí a teda sme si prenajali tieto stoličky a ľudia na nich sedia. Máme aj klačadlá.